Tento automat vám že vraj vyrobí hotdog, tak to som fakt zvedavý. Poďme na to, zobral hotdog, strká to do rožku, ale ten rožok tam proste spadol a on tam ďalej strká ten párok do toho rožku a on tam vôbec už ani nejde, on tam iba tak padlo. Tak to je pekná porábka. Teraz zobral ten hotdog, alebo teda vlastne iba párok, tam ho pekne dal, položil, čo s tým bude robiť ďalej? No už budeš ho mať bez rožku, bráško. Už tam rožok nebude, už to bude iba párok. A teraz tam dáva ten sáčok do toho, takže on, hej, chce to vlastne zabaliť, robot. Dáva to tam, OK. Toto sa mu celkom darí, no tak ani moc nie. Takže teraz v podstate máš akurát tak fajnový párok. Bez obalu, bez rožku. Chceli by ste takýto hotdog? Ja teda asi nie, no. Takýto automat by som si chcel vyskúšať, ale funkčný samozrejme, nie takýto.